Máme tu opäť obdobie prijímačok. Pre mnohých obdobie plné stresu, zaťaženia, povinností. Ale čo keby to takto vôbec nemuselo byť? Máme pre vás pár cenných tipov, ako toto presvedčenie úplne zmeniť a mať z toho úplne iný zážitok. Ak niečomu nechápeš v skúšobných testoch, vyznač si to a potom dohľadaj na internete alebo sa opýtaj svojich učiteľov či rodičov. Náš ďalší tip je neučiť sa večer pred prijímačkami. Ideálne celý deň. Už daj knihy do zásuvky a ďalej do toho nepozeraj. Paradoxne, takto urobíš pre svoje výsledky najviac. Pred samotnými prijímačkami si určite dajte niečo sladké. Pomôže to vašemu mentálnemu zdraviu, no ale aj sústredeniu. Môj tip ku prijímačkám je, aby ste na to nikdy neboli sami. Viem si predstaviť, že učenie s mamkou alebo s ockom vie byť občas frustrujúce, no je to oveľa rýchlejší a efektívnejší spôsob, ako sa na prijímačky naučiť, než keby si to mala alebo mala hľadať úplne sama. Preto trošku treba prekúsiť svoje emócie a dať do toho všetko, aj keď to možno bude stáť pár slz na papieri.